Ahoj, ahoj žienky, vítajte na mojom kanáli Anna Bettima. Dlhšie som nič o tvorení neukazovala, lebo netvorím. Ale tieto daždivé dni okolo zamrznutých a zima, ktorá je vonku, ma tak trošičku zahniezdila. A aby bolo čo robiť, spomenula som si, že z takejto bavlnenej šnúrky som svojho času robila kabelku. A keďže mi zvýšilo, rozhodla som sa urobiť vrecko na mobil. Keď si pozrete ten vzorček, mám ho od pani Krampolínky. Robila týmto vzorčekom takú malú kabelku do ruky, túto s uškom, dvojfarebnú myslím. Takže keby náhodou ste chceli presnejší návod, tak hľadajte tam. V princípe jednoducho vždycky sa urobil krátky stĺpik, reťazkové očko, krátky stĺpik a v ďalšom rade do toho reťazkového očka sa urobil krátky stĺpik, reťazkové očko a zase do medzery krátky stĺpik. A páčilo sa mi to aj preto, že vlastne tak isto začínala ten spodok, že do tej reťazky, do každého druhého očka cez dve nitky urobila stĺpik, reťazkové očko, stĺpik. To by ste si už museli pozrieť, nebudem to vysvetľovať, lebo by som sa aj tak zamotala. Do tej otočky samozrejme trošku sa pridalo. A potom už dookola to isté. Celkom na vrchu som urobila 2 riadky, nemala som menší háčik, že by trošičku menším som to urobila, o jedno číselko robím na 5, áno, na 5. Keby som mala 4, tak ten vrch urobím možno 4. Ak sa rozhodnem tu dať ten zapínanie, magnetické zapínanie, ktoré sa takto na vrch nasadí a zacvakne, tak som sa rozhodla urobiť tuto 2 rady len do každého očka, teda klasicky, ako sme naučení robiť krátke stĺpiky. No a rozmýšľala som, akú rúčku, aby nebola k tomu ani príliš tenká, ale ani príliš mohutná. A tiež som si na internete, keď som si dala do vyhľadávača, nie do návodu, do vyhľadávača názov hačkovaná šnúra, tak som tam objavila tento postup, kde sa trošičku treba takto otáčať. Najprv som myslela, že to nebudem oddelovať a budem pokračovať priamo, ale nejako mi to nešlo, trápila som sa a ako som proste tú šnúru začala, tak to proste bolo dobre. Takže dámy, niečo takéto. Ak som vás inšpirovala, teším sa a už len zázračné tlačítko.